piatok za širokého záujmu verejnosti a fanúšikov AS Trenčín sa zišli poslanci na mimoriadnom zastupiteľstve s jediným bodom rokovania. Návrh na vypožičku nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta na prevzatie veci do užívania, na schválenie zmluvy o vypožičke nehnuteľnosti, zmluvy o uzatvorení budúcej kúpnej zmluvy pre AS Trenčín akciová spoločnosť. Diskusia, ktorá bola pokojná, ale vo vzduchu bolo cítiť napätie, opäť rozdelila poslancov na dve skupiny. Deň pred zastupiteľstvom sa poslanci zišli so zástupcom investora na 5-hodinovom rokovaní, kde im oznámil, že má záujem investovať do výstavby nového štadióna bez navyšovania ceny. I napriek tomu poslanci za Smer sociálna demokracia prišli s návrhom navýšiť cenu za pozemky o 247 000 eur. Takto poslanci zmluvu schválili, čím dali možnosť začať s výstavbou štadióna s tým, že vedeli, že investor nesúhlasí s navýšením ceny a môže od investície odstúpiť. Prítomní fanúšikovia neskrývali rozčarovanie a z balkóna a ulice zneli výkriky ako hanba, hrobári fotbalu. Zástupcu investora sme sa opýtali, ako bude ďalej postupovať. Len proste toto je taký hlúpy tlak, ktorý je teraz momentálne na nás vyvinutý, že vlastne my celý ten biznis plán musíme na novo prehodnotiť a povedať si, že do čoho chceme ísť alebo nie. Ale ja vám zodpovedne poviem, keby tu dneska boli tí zahraniční investori, ktorí za nami stoja, tak by jednoznačne povedali, že balia kufre a idú preč. Ja som o tom presvedčený, ale ja urobím všetko preto, aby som skúsil otvoriť jednania, rokovania a sa možno k tomuto návrhu vrátiť, ak vôbec budeme schopní, ale to je dneska ťažko definovať. Na otázku, kto bude niesť zodpovednosť za to, ak investor z mesta odíde, poslanec Beníček povedal. Ja nemôžem rozhodovať, kto bude, veď to zastupiteľstvo ďalšie môže to zmeniť. Sú tu voľby, môže byť program volebný tak, že ľudia si zvolia poslancov, ktorí to zrušia, veď toto nie je bod, ktorý je nemenný za 40 dní, alebo koľko sú voľby a nové zastupiteľstvo to môže zrušiť. Veď tá zmluva sa môže urobiť aj v januári, veď to je vec otvorená. Zodpovednosť. Keď to bude tlak verejnosti, tak vo voľbách ono by bolo možno ideálne, keby bola referendum spojené s voľbami, by sa ľudia vyjadrili, nejakú mienku ľudí. Ale v každom prípade je to dôstojne voči ostatným občanom, aby sme to takto prezentovali, veď tá možnosť je odpustenia. Primátor mesta bol evidentne zo schváleného návrhu poslancov rozčarovaný. Povedal nám, čo si o tom myslí. V tejto chvíli budem musieť opäť vyvolať rokovanie s investorom, aby som mu teda oznámil, aké je rozhodnutie poslancov mestského zastupiteľstva. V podstate sa ten návrh na tie pozemky, ktoré on dal, že teda nám dá 300 000 eur, tak sa to navýšilo o, zaokrúhlim to, 250 000 eur ďalších. Dnes sa jednoznačne ukázalo, že ani včerajšie 5-hodinové rokovanie, kde sme sedeli s investorom a všetko sme im vysvetlili a kde im investor jednoznačne povedal, že akékoľvek navýšenie je problém, pretože naozaj majú pripravené investície v nejakej sume a majú to prepočítané, je to v rámci nejakého normálneho biznis plánu a investícií. Tak napriek tomu sa poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia a zo strany nezávislý Robert Lívka rozhodli, že navýšia to o 30%. A ako bude ďalej postupovať? Uvidím, ako sa k celej tejto situácii postaví investor. Pokiaľ by investor povedal, že proste nie je, že trvá na tom svojom stanovisku a naozaj v tejto chvíli je celý ten jeho biznis plán postavený na tej sume 3,9 respektíve 4,2 milióna eur, a že nie je možné nič iné, tak budem to uznesenie vetovať a nevylučujem, že zvolám ešte jedno mestské zastupiteľstvo. Ja som proste presvedčený o tom, že majú o tom rozhodovať ešte títo poslanci, pretože toto nie je vec, ktorá vznikla ani za 2 ani za 1 mesiac. Futbalový štadión je vec, o ktorej sa bavíme už niekoľko rokov. Nie je to nič, čo by sme sa teraz mali vyhovárať na to, že nebudeme nikoho nikam zaväzovať. Nech teda povedia, že za týchto podmienok, ktoré to boli urobené,
to jednoducho nechcú a nech tým ľuďom povedia pravdu do očí a nech sa tu nehrajú na nejakých spasiteľov pozemkov, ktoré v podstate v tejto chvíli, ako ja tvrdím a stále to budem tvrdiť, z hľadiska trhu majú hodnotu 300 000 eur, ktorú ponúka jediný záujemca o tieto pozemky, a to je futbalový klub AS Trenčín, nikto iný. Možno ešte niektorý z tých poslancov ponúkne viac a potom nech si to zobere. Ale týchto ľudí ešte raz budem pozývať, pokiaľ sa investor takto nerozhodne na zastupiteľstvo, pretože som presvedčený o tom, že sa svojim voličom majú pozrieť do očí a povedať im, že to proste nechcú.